Ahojte, čaute, vítajte, vítam z dnešného videa. Takže dneska si ideme otvoriť balíček z Bazošu a balíček od fanúšičky. Takže poďme na to. Mám adresu zo spodu, takže to nebudem ani zo spodu utekať, ale má adresu z vrchu. Takže ja si ho otočím. Na adrese bude cenzúra, vezmem si nožík a ideme to otvoriť. Na tento balíček čakám to a som za neho veľmi rada. Že vlastne som si ho mohla skúpiť. Pôvodne tam mali byť 3 koníky, ale sú tam len 2, lebo tie mi nakoniec rodičia nedovolili. Takže nevadí. Teraz sme tu. Oha. Máme takéto papiere. Dajme všetci papieričky. Hej. A pozrite sa, toto sa máme. Fúha, ja som taká... Tak ideme od... Pozrite sa na to. Taký zlatý, maličký. Je to z roku 2005, Shetland. Taký malý. Takže malé šriebetko. Je to asi kobylka. A potom... ona má ešte aj cedulku. Pozrite sa na to. Úplne nádherný kúsok, podľa mňa zachovaný. Celkom dosť. Je úžasná. Ona je z roku 2004 a je to tiež kobylka. Som to strašne nenormálne rada. A toto bude asi SC Jasper. Je to pre... Nie, Jasper je pre koňa. Akože žrebca. Ja porozmýšľam. Takže mená som vymyslela, toto bude Lady a Mary. Dobre, to si dáme na bok. To musím byť vidno. A ideme sa otvoriť tento balíček. Adresa, jak som hovorila, je zo spodu. Takže ide sa na to. Za to ďakujem veľmi šlajchkoníku SK, že vlastne tú adresu dala zo spodu, aby som to nemusela cenzurovať. Uľahčila mi prácu. No, takže tu na nás už vykúka balíček. Takže si to vysypem. Ešte tu je nejaký tu je dopis. Tu sú takéto veci. Fajn. Nejaká krásna krabička. Dobre. Takže ideme si prečítať dopis. Fúha. Dobre. Ahoj šlajchmeno, ja som Mária. Mám ťa hrozne rada. Sledujem ťa celkom dlho. Tvoje videá mám veľmi rada. Som rada, že som ti balíček mohla poslať. Smajlík. Sorry, že není obrázok. Dúfam, že sa bude balíček páčiť. Totiž neviem kresliť. Obsah nepíšem, lebo je to prekvapenie. Zatiaľ ahoj, PS. Ako ni viem zo prehliadky zbierky. Mária. Ďakujem. Krásny dopis, pozrite sa na to. No neviem, či zrovna nevieš kresliť, ale toto je pekné. Dobre, ako vidím, je to tu očíslované. Toto je pekná kotička. Toto je 3, jednotka, tu je jednotka. No, fajn. Nemám tu nožice, mám tu len nožík. Jo. Tu je nejaký papierik? Tu je niečo. Podsedlovky. Ďakujem. Tie mi akurát chýbajú. Pozrite sa, krásne sú. Takáto kliklová jednotka a takáto kliklová dvojka. Ďakujem. To je hezu. On trošku mi, no to je trošku vidno asi to značkovanie, nejak si to obkreslovala. Alebo kreslila, ja neviem. Ale inak sú krásne. Lady, silueta. Je sa to jak hodí. Nie, nehodí. Super, dečky. Číslo 1. Ďakujem. Ja som si našla už dvojku, tu obozornenie nestrihaj. Úplne nemáme ničím. No tak ideme si to nejakým zázračným spôsobom otvoriť, ale to nejako nejde, no. Prosím ťa, na budúce to zalepčiť nejak to tak, aby sa to dalo ostvoriť. Kamo? No. Na bod som narezla nejaký. Jak to takto zabalila?
No, dobré. Nedopytnosť. Prepáčte, ja som sa zahrávala. To je niečo také pekné, maličké. To je všetko, aby som tam nič nechala pre istotu. Celom musím roztrhať, prepáčte. Áno, je to všetko. To sú takéto krásne nálepky s trofejami a s podkličkou. Ďakujem. Dobre, na trojku tá je trošku väčšia. Nebudem strihať, lebo tu nemám nožnice, neviem ich nájsť. A do kuchyne sa mi úprimne nechce. Oha, tu je niečo také zaujímavejšie. Jej, gumička! To dám asi ako nákrčak, lebo ja takéto veľmi nemám rada a nepoužívam. A Ježiš, toto sú to sklenené loptičky, ďakujem! Neviem, že som ich kedysi zbierala. No toto som nemala. Dobre, ďakujeme za toto. Švorka je taká zaujímavá. Dá sa dá normálne otvoriť. Jej, šlajch! Mrkvička a takéto krásny železný kýbnik. Super. Ježiš, ja som také rada, lebo akože mrkvy a kýbliky sa veľmi ťažko zohnávajú. Ďakujem. Takže teraz mi ide už peťka iba. Ja sa to tiež pekne otvorí, pekne som sa zabavila. Nádherné. Na druhú stranu musím trhať. Aha, tu je takéto seno krásne. To je to staré, nie je to nové, to je to staré ťažké. Kriste, pani, ďakujem. Také detailné, síce mám ich veľa, ale hovorím, jedlo sa vždy zíde. Takže ide sa na 6, tiež nemám strihať, no nemám čím ani strihať, ale toto neviem, jak sa do toho dostane Majka teda, reálne si to zabalila. Skúsim to pretrhnúť, nech si budem, že tam niečo rozstrihnem. Tu niečo je, preboha. Teď som tu neroztrhla. Nič. To je pekné, čo to je? Oha. Človek tu má taký lístoček. Vodítko. Jej! Tie sa zídu vždy. Tie sú krásne, pozrite sa na to. Či si to trošku ušlo po lekini, ale nádherné farby si vybrala za mňa. Milujem bielu a rúžovú. Takže na oblečení ju nenávidím. Ale akože ani takej. A toto moje obľúbené farby tiež. Ďakujem. Vodítka sa tiež zjedú a tieto som akorát potrebovala na tie parelky, čo si vyrábam. Takže super. Myslím asi mysku tiež nemám strihať. Niečo ale hrká. Takže netuším, čo tam bude. A to sa pekne otvoriť. Červené vodítko! Teda vazáčik so hlavečkou. Jej, to je pekné. Cutie. Červené milujem takéto, oni sú také pekné. Ale inak červené nemám rada. A inak na týchto šlajveciach je taká super dobrá. Ľudia, ja sa vás chcem opýtať ohľadom tohto. Mám toto zovedať dole, akože ako vodítko, dať tam karabinku a nechať len tie ohlavky, alebo nie. To sa vás pýtam, lebo moja kamarátka, ešte nejakých ľudí som to videla, že to dáva dole, tak preto sa pýtam, či to mám urobiť aj ja, alebo nie. To je teraz otázka na vás. Napíšte mi to kom, alebo pod nejaké video, alebo na WhatsApp. Za to, že veľmi ďakujem. Takže, ísť na 8. Tu nie je napísané nestrihať, ale ja nebudem strihať, lebo pretože nemám nožnice. To čo je? Úplne prepáč, ale nie jedno ušlo. Je toho veľa. Myslíš, že to sú bandáže? OK, myslím. Ale vyzerá to tak. Počkajte, ja si mám pochopne nejak. Tu mám pri sebe Simon z minulého videa, keď sa ho budú hodiť tie červené asi. A to fakt vyzerá ako bandáže ináč. Sice také trošku detské, ale proste, tu bude dobre, ďakujem, to by mi úplne vôbec nenadpadlo, to je z papierovej slámky, kámo, ďakujem, ty si mi nič nepovedala o tomto, ďakujem, to je so cute veľmi,
Mňa tak mrzí, že už som balíček bude končiť. Teraz nemám kde vine. Je to zde najväčšia. Oha. No čo to vypadlo. V strede malo byť šlajch, len sa to nepodarilo. Tak uvidíme, čo tam bude. Jej, srdiečko! Pozrite sa na to. Jej, srdiečko je balónik. To je pre teba. To mi to tak mačka. A toto by sa ináč hodilo to šlajch, to by bolo veľmi pekné. Ďakujem. To je pre teba tiež. Ľudia, toto ja si idem k vám. Strašne vás ľúbim. Ďakujem za tieto balíčky. Vy ste takí zlatní niektorí. Kde som na desinku. Tu tiež nemám strihať, tak ja som to rovno už tak roztrhla. Ó! Tu na niečo je. Jej, to je čoje! Tu je niečo, nejaký lístok. Zabudla som krúžok, nevadí. Ak sú perelky povedomé, tak pre to, že som ich robila pod latami. Jej, sú povedomé. Ty vieš ešte aj na mená. To je na Winnie. A toto je na Lily. Počkajte, ja idem po ne. Už som s nimi tu. Ja to dám dole už z toho. A skúsim to dať Lily. Mne, nechcem akože nič, ale toto je veľké. Ja to skrátim, nemám s tým žiadny problém, že proste viem, ako to bolo myslené. Len trošičku to asi urobím ešte jeden uzlík, aby to bolo trošku také krajšie na tom koníku. Lebo takto to viem dať ešte takto. A to úplne potom nevyzerá jak perelka, takže ja to skrátim potom. A na Winnie to má nádherné, pozrite sa ešte, jak to ladí aj tie ušani. Nádherné. Za to dám jednotku s hviezdičkou. Tuto trošku by som opravila, ale inak. Prípadne to na jedného koníka, ale veľmi sa ja hodí tiež. Potom tie gumičky, ja si to robila, asi máš tiež tento model. To je nádherné na tej Winnie. Ďakujem! To ťa ľubí tiež, pozri. Moje nadšenie. 11 je... Nie, ona je posledná. Ja tak ľúto. Budem otváranie balíčkov, prekvapenie tiež. Ja sa ešte teším na tie dva balíčky, čo mi majú ešte dôjsť. Od tiež mojich dvoch fanúšikov. Nebo fanúšičiek, ja neviem. Viem, že jedno je od fanúšičky. Ja to neviem. To sú tiež perelky! Fajn. Bum. Fajn. Tiež pod letami, okej. To vyzerá byť obrovská. Pre koho? To je pre Bielku. Aj to tak vyzerá pre mňa. Melody! Jej! Ja idem po nich. Už som tu s nimi a ja idem obidvom dať. Ak Bielke to úplne ladí, pozrite sa na tú farbu a na tú gumičku. Takže krásne. Mám tu dané Pepper... teda Melody. Pardon, kamošky sa volá Pepper, tak ja si to už mýlim. A vlastne... Tebe to tiež trošku na nej tak ušlo, lebo pozri. Ale nevadí, toto už predĺžovanie teda skracovanie budem, lebo mi to nebude dobre už potom nasadiť to, lebo to je ako také veľmi málo predĺžené. Takže, ale hodí sa jej brutálne, pozrite na to. A Bielke som mala obrovský problém to prejsť cez jedno ucho. Pomohla som si však pinzetou, takže super. A na to vyzerá úplne ohromne krásne. Ja som strašne ráda za tieto koníky. Dobre, takže veľmi pekne. Počkaj, to srdiečko ja ho zavesím na taký nezavesím. Takže ti veľmi pekne ďakujem. Ešte balónik, pardon. Ja ti ešte veľmi pekne ďakujem za tento úžasný balíček. Ešte to veľmi pekne hodí do hlavečka. A tieto vodítka sa úplne v pohode hodia na tieto parelky. Ďakujem za tento balíček. Ďakujem za tieto šetlandy veľmi. Ja ich milujem. A dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Áno, môj pomocník na natáčanie. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Narobil som tu totálny že bordel. A my sa vidíme u ďalšieho videa s ďalšími vecami, s ďalšími
filmami, príbehmi, balíčkami, unboxingmi, seriálmi, informáciami, otázkami a odpovedami, hardcoverami a čo ja viem, čo ešte. Samozrejme, tieto tu budú určite po videách. Takže Lady, Mary, Simon, Bielka, Melody, Vinny a Lily a samozrejme, že ja vás pozdravujeme a ďakujem. A kebyže mi chcete poslať balíček, tak tu je link na môj e-mail. Alebo tu je môj e-mail. Ak mi pôjde link, tak pôjde link. A ďakujem. Čaute.